povie nám viac o tom, čo robiť na to, aby univerzity mali dušu a aké je ich miesto v spoločnosti. Ďakujem. No, to ešte uvidíme, že či vám to naozaj poviem. Ďakujem pekne za úvod. Viete, ja mám veľmi rád, málo vecí si pamätám, ale tie citácie sa mi strašne ťažko zapamätávajú, ale jednu si pamätám dobre. A to je, budúcnosť nie je taká, ako bývala. To sa mi strašne páči, lebo to sa dá aplikovať to, čo hovorili dnes rečníci. A to je citát od francúzskeho filozofa Paula Valéryho, relatívne starý. A veľmi som si ho intenzívne uvedomoval. Minulú nedeľu som videl premiéru superfilmu. Volá sa Umelec, taká francúzsko-americká koprodukcia francúzskeho režiséra Herskovica. A je to nemý film, natočený, dokončený pred pár týždňami alebo pred pár mesiacmi, nemý čierno-biely film v súčasnej dobe. A je to presne film o tých zmenách. Je to film o zmene nemého filmu na film hovorený v 30. rokoch. Možno 20 krát som si uvedomil, že je to presne o súčasnej dobe. Hoci ten film hovorí o 30. rokoch alebo o 20. rokoch minulého storočia, je to film presne o nás. Je to film neuveriteľne súčasný a veľmi vám ho odporúčam vidieť, ak budete mať tú možnosť. A to je to prvá vec, o ktorej chcem hovoriť, je zmena spoločnosti. My si veľmi málo kedy uvedomujeme, že naozaj tá budúcnosť nie je taká, ako je súčasnosť, alebo ako bola minulosť. Veľmi často na to zabúdame. A v súčasnej dobe to made in versus invented in je nesmierne dôležité. My sa stále zameriavame v našej spoločnosti a môžeme ísť od regiónu cez Slovensko až povedzme do nejakých širších súvislostí. Zameriavame sa na to, aby sme priniesli automobilový priemysel, aby sme urobili to, aby sme urobili ono. A strašne zabúdame na to, že to všetko záleží a tá budúcnosť záleží od toho, čo máme v tých hlavách. To je presne to, čo ste, Janka, hovorili vy, keď ste aj so Šimonom tu rozprávali o tom, že všetci chcú sa učiť a všetci, nielen deti, ale aj dospelí ľudia chcú poznávať, chcú získavať nové veci. A to je o tom talente, o poznaní a o inováciách. Koľkokrát hovoríme o inováciách? Všetky dokumenty, ktoré čítame, oficiálne, neoficiálne, každý hovorí o inováciách. Ale robíme pre tie inovácie skutočne niečo? Alebo ich zabíjame? A treba si naozaj uvedomiť, mám tam to slovo ropa, tak ako ropa v minulosti a v súčasnosti podmienuje prosperitu, tak ju bude podmieňovať v budúcnosti talent a schopnosť ľudí, ktorí sú okolo nás v danom priestore. Zoberte si mobilný telefón. Ak si prečítate vzadu, tak na tomto mojom je napísané, že bol vymyslený Apple v Kalifornii a zložený v Číne. Nebude problém a nie je problém stále viac a viac do budúcnosti technológie, lebo technológie už teraz v súčasnosti sú všade prítomné. Dôležité je ten ľudský potenciál a tá kapacita, ktorú máme v hlave. Veľmi mám rád, a keďže si nepamätám, budem to musieť prečítať, ale citát, čo hovorí o talente, Roman Berger. Talent je čosi, čo sa nedá nejakým spôsobom získať, nadobudnú s tobou kúpiť. Je to čosi záhadné, s čím sa človek narodí. S talentom sa rodí väčšina ľudí, možno všetci, respektíve všetci, iba že nie všetci majú to šťastie, aby ho mohli primerane rozvíjať, pestovať, kultivovať. Napísal to Roman Berger, ja iba tak pre zaujímavosť veľmi na ten balkón nevidím, lebo ma tu oslepujú tie svetlá, ale tu trochu dolu vidím. Skúste zdvihnúť ruku tí, ktorí poznáte meno Romana Bergera. Jeden. Roman Berger je slovenský veľmi významný hudobný skladateľ a to možno časť populácie vie. Ale to, že je to jeden fantastický filozof, takmer prorok súčasnej doby a jeho knižky Dráma hudby a Hudba a pravda, ktoré sa mi dostali do rúk, si čítam stále a stále ich môžem čítať dokola. Takmer nikto ho nepozná. Je to fantastické čítanie. Neviem, či ste niekedy zažili ten pocit, že čítate niečo, čo vám priam vychádza zo srdca. To, čo ste mali, povedzme, celé roky taký pocit
ale nevedeli ste to formulovať. To je presne, čo ja som zažíval, keď som čítal Romana Bergera. Presne mi hovoril z duše. A čo je ten problém, ktorý Janka spomínala, ktorý bol spomínaný viackrát počas tohoto dnešného TEDu? To je tá lineárna racionalita. My sa správame a my myslíme neuveriteľne lineárne, hoci takmer nič nie je lineárne. Reálny život potrebuje a provokuje stále kreativitu. To je presne to, čo sme hovorili. Mysleli sme si, že áno, teraz prišiel internet, budeme mať krásnu budúcnosť, lebo to sa bude zväčšovať. A opäť nás to prináša k nejakým, ako sme videli pred chvíľou, k nejakým novým výzvam, k nejakým novým problémom, kde tú lineáritu musíme opustiť a musíme ísť inde. Tento obrázok som nakreslil kvôli tomu, aby sme to lepšie pochopili, o čom hovorím. My žijeme v lineárnej a segregovanej spoločnosti. Lebo to je pre nás jednoduchšie. A to je presne, o čom hovoril ten známy tedista, koľko miliónkrát pozretá prednáška Kena Robinsona o tom, ako zabíja naše vzdelávanie talent a kreativitu. To je presne o tom. Vy si tam do tejto schémy, ktorú tu mám, môžete doplniť čokoľvek. Môžete si doplniť škôlkárov, základné školy, stredné školy. Môžete si doplniť prvý ročník, druhý ročník, tretí ročník. My sme vždy a stále segregovaní. Hoci vieme, že inovácia a kreativita potrebuje spájanie aj keď tradičných, ale v netradičných spojeniach. Často sa vám stalo, že ste možno sa opýtali niekoho, tak ty a zistili ste, že ste študovali na tej istej škole, možno v tom istom období, ale v inom ročníku nikdy ste sa nevideli. Z môjho pohľadu je to katastrofa. Takisto aj ten učiteľ. Učiteľ je mimo toho systému. My musíme a čo potrebujeme prekonať ten lineárny systém a vytvoriť istý ekosystém, požičaný termín z biológie, kde vo vzájomnej interaktivite pôsobia každý samozrejme s tou svojou úlohou, ale vo vzájomnej interaktivite a prepojení, lebo len tak sa môžeme posúvať dopredu. Pozrime sa na typický príklad, ako to funguje. Tu sú tie spomínané inovácie. Snívame o tých inováciách, ako sa nám bude žiť dobre, ako budeme zarábať peniaze, lebo najskôr potrebujeme mať vysokoškolsky vzdelaného človeka, potom potrebujeme mať niekoho z PhD, potom robíme základný výskum, lebo my ho musíme dobre vyskúmať, potom možno príde aplikovaný výskum, vývoj, inovácie, úplná hlúposť. To sme pochopili už v 70. rokoch, ale stále robíme presne toto isté. Peniaze, penieži. To isté. Myslíme si, nalejeme do výskumu peniaze, bude to lepšie a budeme mať nakoniec tie inovácie. Nikdy to tak nebude. Nalejme do vysokých škôl peniaze teraz v takom stave, aké sú. Stále o tom počúvame. Peniaze, dajte nám viac peniazy, bude to všetko dobré. Ak nezmeníme systém, ani to najväčšie more peňazí nám nikdy nepomôže. To je presne to, že my potrebujeme sa vyskočiť z toho systému, prekročiť tie hranice linearity a potrebujeme sa dostať do takéhoto systému, do vzájomnej interakcie. Linearita, postupné vysedenie, vypočúvanie si vedomostí. Keď som skončil školu, nastúpil som na Slovenskú akadémiu vied na jednej z prvých schôdzí, kde sme hovorili, čo treba robiť ako. Tak som sa prihlásil a povedal som, že čo teda by sme asi potrebovali na to, aby sme mohli robiť našu vedeckú činnosť. Tak po schôdzi prišli niekoľkí starší kolegovia za mnou a povedali mi, viete, pán kolega, vy ste ešte príliš mladí. My keď sme sem nastúpili, tak niekoľko rokov sme sa ani neozvali. Tak počkajte chvíľu. To je presne to, že si to vysedíme, že si to vypočúvame, potom budeme múdri, ale nakoniec sme vyhorení, sklamaní, unavení a máme už toľko skúseností a toľko sklamaní za sebou, že nie sme schopní vyskočiť z toho systému a ísť niekde inde. Pozrime sa na to, boli tu viackrát spomínaní, v rokoch vo svojom veku 20 až 30 rokov vymysleli veci, ktoré zmenili a menia svet. Potrebovali celý ten systém, potrebovali byť v nejakom systéme, ktorý ich bol schopný posunúť a vytvoriť im kreatívny priestor, v ktorom mohli tie svoje nápady uskutočniť. Čo my vlastne pre toto potrebujeme? Potrebujeme kreatívne vzdelávanie, potrebujeme sebadôveru a nezávisle mysliaceho človeka, potrebujeme otvorenosť a toleranciu vo svojom okolí a potrebujeme umenie a kultúru, ktorá je súčasťou tohoto celého systému. To je priestor pre rozvoj toho talentu, ktorý každý v sebe máme.
Pôvodne som vám chcel porozprávať príbeh Lukáša Hudáka z Budulovskej, z rómskej osady pri Moldave nad Bodvou, ale nemáme na to čas, možno na budúce. O tom porozprávam, o jeho talente a o tom, koľko z týchto kruhov alebo týchto vrcholov nejakého štvorstena, v ktorom ten talent má rásť, tento Lukáš má. A čo sa s tým jeho talentom stane? Keď k tomu pridáme, k tomuto celému ešte technológie a výskum a poznanie, tak máme kompletný ekosystém toho, v ktorom vznikajú inovácie. Čo si myslíte, ktorá je tá inštitúcia, kde by takýto ekosystém mal fungovať? Kde by malo byť kreatívne vzdelávanie, nezávislé osobnosti, otvorenosť, tolerancia, umenie, výskum, inovácie? Z môjho pohľadu sú to univerzity. Preto som presvedčený, celé roky som presvedčený o tom, že to je to miesto v spoločnosti, kde ten začarovaný kruh linearity sme schopní preseknúť. Ale presekávame ho? Kto z vás študoval alebo študuje na univerzite? Nevidím veľmi dobre, ale strašne veľa. Poznáte to. Máme univerzitu, ktorá sa skladá z fakult, fakulta sa skladá z katedier, tá sa skladá z tímov, máme tu potom umeleckú sféru, štátnu správu, podniky, nezávislé organizácie, základné školy, stredné školy, kultúru. Všetko s odstredivými silami. Každý sám za seba, žiadna spolupráca, žiadna interakcia. Čo to je? Máme presný opak toho, čo by tam malo vzniknúť. Čiže ideálna univerzita by mala byť gravitačným centrom talentov, gravitačným centrom všetkých impulzov zo spoločnosti a vo vzájomnej vibrácii by mali spoločne fungovať. Celé roky som do toho investoval čas, energiu, aby na tom aspoň v svojom mieste som bol schopný niečo také vytvárať a pretvárať. Veľmi ma to vzrušovalo, zaujímalo táto problematika. O čo bolo pre mňa vzrušujúce, stále som si myslel, že bože, existuje niečo, som úplne blbý, ako naozaj si táto moja predstava je tak naivná a hlúpa. A pred niekoľkými rokmi prišiel ako zázrak, keďže som sa snažil toto dostávať do rôznych pravidiel aj na národnej, aj európskej úrovni s väčším, menším úspechom. Zrazu som prišiel na to, že v koncom 90 rokov, čo to trepem, pred 5 rokmi sa to vlastne stalo. Vznikla Aalto univerzita vo Fínsku, kde múdri, kreatívni, fantasticky odvážni ľudia spojili 3 existujúce veľké univerzity, Akadémiu umení, Technologickú univerzitu v Helsinkách a Ekonomickú univerzitu a začali budovať kreatívnu univerzitu. Keď si prečítate ich mission, tak je to presne o tom, presne tak, ako keď som čítal toho Bergera, tak som čítal to, čo mi vychádzalo z môjho srdca. Kde sú na rovnakej úrovni učitelia, tieto Garage Ventures, to sú študenti, ktorí dostávajú svoje priestory, kde vytvárajú svoje podniky. A nedávno som sa stretol s jedným priateľom zo Stanfordu, ktorého pozvali do Európskeho parlamentu, aby hovoril o inováciách v Európe. A on mi hovorí, vieš, my sme žiaľ identifikovali, že v Európe najväčšou prekážkou inovácií sú univerzity. Ale bol by si prekvapený, my sme našli a hneď sme s nimi začali spolupracovať jednu univerzitu. Asi si o nej nepočul, to je Aalto univerzita vo Fínsku, fantastické veci robia. Čiže to je presne to, čo potrebujeme, aby sme urobili. Vytvoriť priestor, vytvoriť ekosystém, ale to nie je všetko. Tak ako keď máte partnerstvo s niekým, nie je to len to, že idete na ten miestny úrad alebo idete do kostola a zosobášite sa. Musí tam byť niečo, čo sa volá láska. Keď sa vás opýtam, definujte lásku, asi to nebudete vedieť urobiť, ale veľmi rýchlo zistíte, keď tá láska sa stratí. To isté je aj o duši univerzity. Tá vibrácia, tá spoločná interakcia, to nadšenie, to je o tej duši. To je to, keď idem na nejakú konferenciu, kde si čítam e-maily, posielam SMS-ky, nudím sa a som tam, lebo tam musím byť, lebo som jedným zo speakerov. Alebo prídem sem a celý deň tu sedím, nedriemem, ani raz som nevytiahol môj mobil, počúvam a cítim tú vibráciu a cítim tú energiu, ktorá tu je. To je o tej duši.
To je presne to, čo tam potrebujeme dostať. Jedným z mojich najväčších vyznamenaní, ktoré som dostal, keď som v januári, môj doktorand bývalý, Marek, išiel do Kanady na postdoc, na univerzitu a po 3 týždňoch mi poslal e-mail: Vlado, nikdy som nerozumel, o čom to hovoríš, keď hovoríš o duši na univerzite. Konečne som to pochopil. To bolo veľké, najväčšie zadosťučinenie pre mňa, ktoré sa mi mohlo dostať. A keď sa vrátim k Bergerovi, tak Berger hovorí o takom ideáli. A ten ideál, ktorý by sa mal prelínať tou univerzitou, je tá ideálna Bergerová univerzita, ktorá bude mať fakultu charity a altruizmu, fakultu pravdy a dialógu, fakultu cnosti a mravnosti, fakultu výchovy a starostlivosti o dušu a nad tým všetkým bude bdieť kreatívny rektorát. A počas dnešného dňa som nadobudol neudržateľný pocit a potrebu vám to povedať, že skutočne speakeri a tí, ktorí tu sedíte, ste tí predstavitelia, ktorí sú práve zrodení na to, aby tieto fakulty založili, aby na tých fakultách pracovali a učili. Ďakujem.